Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. Za chvíľu mi začína hodina, takže toto video musím natočiť extrémne rýchlo, ale o to nejde. Dneska sa inak ľudia pripojíme na Oldcraft, vlastne vám to poviem aj v dnešnom videu pár informácií o ľadom Oldcraftu, proste typické otázky, čo sa ma pýtate vo videách, lomeno na streamoch, skôr asi na streamoch, než na videách, že asi tak. Odpovedám na vaše typické otázky o ľadom toho, kto vlastne Oldcraft, Miner, a ja neviem čo všetko, pretože už aj také veci sme, jo. Ešte sa ma pýtali, že Oldcraft kopíruje Miner, ľudia. Najprv si zistite fakta a potom hovorte, okej? Okay? Yes. Ale neviem, idem to natočiť, rýchlo si ukážem aj čo je nové na serveri a teda. Kamo, ja nemôžem natočiť videa, pretože ono proste. Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. Ako viete, ideme hrať Oldcraft, budem vám odpovedať na vaše otázky, plus vám ukážem niečo nové, čo je na serveri a teda, keď ste kúkali streamy a teda. Ja som sem zasadila, už vie, trom. Kuky mi dala vlastne trávu, čo predáva semi v obchode. Vlastne ako mi to dala, tak ja som sem zasadila a dala som do toho loďku a je z toho toto. Čo? Čo tam robí pes? Chudák pes. Ideme na spavu. A ešte odpoveď na nejaké otázky, čo sa vám väčšinou pýtate na streamu hľadom Oldcraft. Takže ako prvá vec, čo sa ma niekto pýtal, alebo mi proste iba hovoril a nedával, že prečo hrám Oldcraft ďalšia kópia Mineru. Tak chcem iba povedať toto. Je server, ktorý tu je už veľmi dlho a je nástupca Minuj. Nie Miner, ale Minuj. Kebyže nepoznáte Minuj, tak je to úplne prvý taký youtuberský server, čo bol a poznajú to proste OG. Chcel som iba povedať, že typické otázky typu, že kopírali to Miner, alebo že sa prežíva na Miner len kvôli tomu, že hram Oldcraft, guys, Oldcraft není Miner a zadiaľ sa to má tak brať, tak skôr by vlastne Miner kopíroval Oldcraft, pretože Oldcraft je to dlhšie ako Miner. OK, ale to nejde. Chcel som to iba vysvetliť, jak to vlastne je, pretože si nezistujete informácie, čo je veľmi smutné. OK, keď si dáme na maximum zvuk. Počuli ste to? Je to geniálne. Že Brachenet alebo Ferry pomáhal Aďovi to spraviť, takže úplne top. Yes. Nie je obchod otvorený, ale už sa tu dá nakupovať, už sa chubujeme otvárať, mám v pláne z toho tiež urobiť video, keď sa bude otvárať obchod. Inak už mi začala hodina, ale tak dojdem tam 2 minúty neskôr. Ty čuráku. No jo, zmrde, ja ťa vidím. Ideme ďalšiu otázku. Čo malo veľa ľudí, že či sa môžu joinu na Oldcraft. Oldcraft je privát server, iba proste pre ľudí, ktorí pošlu prihlášku a keď vás príjmu, tak vás príjmu, keď nie, tak nie. Ja som na Oldcraft proste podala prihlášku a zobrali ma. Za čo veľmi pekne ďakujem a cením si to. Sorry, že tu teraz moc dlho nehrávam kvôli škole a teda. Ale už tu mám v pláne sa hrávať, točiť streama, takže tak, len aby ste vedeli. OK guys, ja teraz nebudem moc sústrediť na video, pretože proste počúvam učiteľku. Tak prosím, že si doplnený obchodík? Áno, je doplnený, let's go. Top win this week, OK. Prosím, medium. Kamo, akože, ale to vôbec nie zle padlo na mending, čo je super do obchodu, to je úplne top. A nie je to až tak zle. Dobre, teraz ma to skemne. Bo ani neviem, čo to je za blok, OK. Diamanty, let's go. Dobre, tak teraz sme vyhrali. A teraz spravíme iba poslednú vec, že hodím posledný diablo. Kamo, bráško? Bráško! My sme úplne v pluse, my sme možno aj zarobili to, čo sme minuli. Škoda, že sme nevyhrali toto, ale tak čo už, nevadí. OK, a ja toto si zatiaľ odložím do česty a môžeme tieto veci dať do obchodu, čo je úplne super. To by bolo všetko asi z tohto videa. Ak sa ti páčilo, tak nezabudni hodiť like, odber zvonček, pretože ma extrémne podporíš. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.